Vítajte pri sledovaní druhého vydania Korzo Video Fashion blogu. Vášho, dá sa povedať, ešte stále nového videosprievodcu, ktorý vám spolu s premenlivou Jarou prináša módne inšpirácie a to sa nemení. I keď jedna zmena by tu bola. Pali Ciesar nám na pár dní odbehol do veľkomesta, tak ho dnes nahradí inak nenahraditeľná Ivanka. Bašku Hanzelovú už poznáte z prvého Korzo Video Fashion blogu a tak sa naša tentokrát čisto babská jazda za Korzo nákupmi môže začať. Aj dnes sa budeme snažiť s prispením značiek Grasshopper, Robel a Mirabile vybrať štýlovo a podľa nás vkusne. Pozvaní ste samozrejme aj vy, pretože mať štýl znamená mať prehľad. Aktuálny Korzo Video Fashion blog štartujeme v predajni značky Grasshopper, ktorá prináša módne kolekcie pre ženy a dievčatá priamo zo svetových mall od najlepších dizajnerských firiem, a to s dôrazom na príjemné materiály a špičkovú kvalitu. Športové, casual, ale aj dámske oblečenie s nádychom elegancie. Sme tu spolu s pestrou škálou trendy doplnkov našli v cenách, ktoré nikomu nepokazia radosť z dobrého nákupu. Práve naopak, ako aj vidno na Baške a Ivane. Štýl Grasshopper myslí na zákazničky mladšie i zrelšie, túžiace po pohodlnej móde, ale aj extravagantné tipy a milovničky najvychytenejších módnych trendov. A ako vidí módne trendy, jar-leto 2015 samotná značka Grasshopper, ktorú nájdete aj na Facebooku a na www.grasshopper.sk, jednou z hlavných farieb tejto sezóny je žltá, ktorej je už plno nielen v záhradách. Klasickú čiernu vystrieda tmavá modrá, ktorá vytvára trendy dvojicu s bielou, takže námornícky trend ostáva v platnosti a milovníčky pásikov si opäť prichádzajú na svoje. Jar nám spestria aj farebné odtiene ako azúrová, mandlová, rúžová, červená, oranžová a napriek tomu, že jari a leto budú dominovať hlavne jasné farby, nezabúdajte ani na sivú, ale nie v tlmenom, ale skôr v kovovom až lesklom prevedení. Ale ako hovoríme my, noste to a tie farby, v ktorých sa cítite príjemne. Dúfam, že ste sa nechali inšpirovať a hurá na nákupy. O pár metrov ďalej nás už čaká predajňa Robel. V 31 predajniach obuvy Robel na Slovensku a nám konkrétne v tej, ktorá sa nachádza v shopping centre Korzo Prievidza, padne do očí široký výber kvalitných a módnych medzinárodných značiek obuvy ako napríklad Marco Tozzi, Saint Oliver, Tamaris, Jana, Rieker, Supremo, Jane Klein, Mustang, Fly London, Hogel, El Naturalista, Piccolino za mnoho ďalších. A navyše značky Bugatti a Paul Green nájdete exkluzívne iba v predajni Robel. Ako sami môžete vidieť na www.robel.obuv.sk, značiek v ponuke je až, ale príjemná nákupná atmosféra, odborný a úslužný personál vás čaká spoločne so širokou kvalitou medzinárodnej ponuky obuvy len priamo na mieste v predajni Robel, kde práve vyberá Ivka s Baškou. Obuv a doplnkový tovar ponúkaný v predajniach Robel bol navrhnutý profesionálnymi medzinárodnými dizajnérmi v nadväznosti na najnovšie a najaktuálnejšie módne trendy, a preto vybrať dámsku obuv, ktorá by dotvárala modely značky Grasshopper, nebude pre naše dve dámy žiadny problém. A keďže my ženy milujeme sladké, chcelo by to ešte nejakú čerešničku na torte, ale tie ešte len kvitnú a my ženy sme skromné, tak tou spomínanou čerešňou by mohol byť šperk, ktorý nám pekne uzavrie cestu za našim skvelým uceleným outfitom. A to má v kompetencii značka Mirabile, ktorá je v súvislosti s blížiacim sa dňom matiek aj našim tipom na predajňu. Mirabile je predajné miesto kvalitných bezalergických šperkov a bižutérie svetových značiek. Alebo jednoduchšie, v Korze sme objavili svet krásnych šperkov a bižutérie. Navyše zo Swarovského kryštálmi s certifikátmi overiteľnými priamo u firmy Swarovski. Popredný český výrobca Preciosa, ktorý je tu bohato zastúpený, spojil tradičnú remeselnú zručnosť s modernými technológiami výroby skla a umeleckým poňatím vytvoril jedinečný nadčasový brúsený kryštál. Vďaka tomu vám predajňa Mirabile prináša radosť, krásu a eleganciu do vášho života. A Baške s Ivankou šperky dotvorili ich 3 outfity, ktoré teraz predvedú a okomentujú. Kde inde ako tam, kde sme dnes vyberali najdlhšie, v predajni Grasshopper. Takže nakoľko sa blíži leto, obdobie dovoleniek, išli sme do tohto námorníckeho štýlu. Jednoduchú bielu a modrú sme doplnili vlastne červenou farbou, jemnými červenými náušničkami,
červeným opaskom. Do toho sme dokombinovali modro-červené topánočky a uzatvárame touto červenou lakovou kabelkou. Takže vlastne tento náš ďalší outfit, ktorý sme zvolili v štýle Army Look. Doplnili sme ho masívnou vybijanou kabelkou. K tomu sme zvolili opäť jednoduché náušničky, masívnejšie hodinky. Dokombinovali sme to opäť džínsovinou a dokombinovali sme to jednoduchým tielkovým topom. Takže tento náš tretí outfit sa nesie v znamení koženky a džínsoviny, ktorému sme nakombinovali crossbody kabelku, maximálne pohodlné topánky, ktoré sú nie len pohodlné, ale aj veľmi štýlové. Doplnili sme to masívnymi hodinkami, úplne jednoduchými náušničkami a ako doplnok len okuliare do vlasov. A celý tento outfit nám uzatvára vlastný karovaná košela v príjemných pastelových farbách. Ďakujeme za sledovanie 2. májového Korzo Video Fashion blogu. Tretí v poradí zavíta na Facebook Shopping Centrum Korzo Prievidza už čoskoro. Dovtedy vám želáme pekné jarné dni bez peľových alergií. Tešíme sa na vás u nás v Korze a nezabudnite, byť štýlový znamená mať prehľad.